Ahojte všetci, vítam vás pri 164. videu, ktoré pravidelne prinášam každý piatok o 19.00 na YouTube. A v dnešnom videu vám chcem povedať, že svaly sú ťažšie ako tuk. Je to dôležité najmä pre ľudí, ktorí sa snažia redukovať tukové zásoby, a teda schudnúť. A je to dôležité najmä preto, že keď svaly viažia viac ako tuk, je dôležité zohľadniť, ak začíname s cvičením a zredukovaním tukových zásob napríklad naraz, a ak sledujeme napríklad našu váhu a máme pocit, že pri dobre nastavenej redukcii tuku, a teda diete, sa nám nedarí schudnúť kilogramy na váhe. A druhá vec, ktorú k tomu musím povedať, je, ak sa táto ružička ale nehýbe, vôbec to nič neznamená a netreba hneď panikáriť, pretože ak sú svaly ťažšie ako tuk, znamená to aj to, že treba skôr zohľadňovať centimetre, ktoré v daných svalových partiách, respektíve v častiach tela máme. Ak sa nám bude dariť napríklad zhodiť centimetre z oblasti brušného svalstva, z oblasti pupku brucha, budeme úspešní napriek tomu, že ručička na váhe sa napríklad nemusí pohybovať. Je dôležité, aby sme sledovali skôr centimetre, pretože aj ak chceme vyzerať nejakou figúrou a mať nejakú formu, je dôležitejšie skôr mať určité centimetre ako váha, ktorá je na ručičke danej našej váhy, ale nezodpovedá tomu, že či sme úspešní alebo nie sme úspešní, alebo či smerujeme tam, kde chceme smerovať a vyzeráme tak, ako sme si stanovili, že by sme chceli vyzerať, napriek tomu, že kilogramy na váhe sa nemenia. Je dôležité zohľadniť hlavne centimetre a tie centimetre určia, či ideme správnym smerom, a potom už je dôležité len vydržať a konzistentne pracovať na sebe. Len na začiatku musím povedať, že mnoho žien, ktoré sa snaží začať s dietou, sa hneď nechá odradiť tým, že po chvíľke, po pár dňoch, nebodaj jednému, dvomu týždňoch, si povie, že ručička na váhe sa nejako nemení a hneď sa vzdá, pretože si myslí, že zrovna on, ona je ten jedinec, ktorému daný systém, ktorý slúži celému svetu, a to je kalorický deficit, jednoducho neslúži, opustí sa a tým pádom nejde ďalej v tom systéme a skončí a zase sa vráti do bežného života, ktorý ho dostal tam, že začal riešiť to, že chce redukovať tukové zásoby. Svaly sú ťažšie ako tuk, je témou dnešného dňa, hlavne preto, že sval je kvalitná hmota, štruktúra, ktorá aj váži tým, že je tam poprepletaných množstvo svalových vlákien, váži určitú hmotnosť a určitú kvalitu. Čiže ten tuk, síce ak by sme dali rovnaké kilo tuku a kilo svalu na váhu, zistíme, že toho kila tuku je oveľa väčšie množstvo, čo je dôležité zohľadniť pri tom, keď chudneme a chceme sa ho postupne zbaviť. Ale treba dbať na to budovanie svalovej hmoty najmä preto, že viacej svalovej hmoty a mať veci v správnom pomere, svalová hmota a tuk, je dôležité najmä zo zdravotného hľadiska a celkovo z vitality nášho zdravia. Čím viacej svalovej hmoty na úkor tuku, ale samozrejme aj ten tuk je potrebný pre ľudský organizmus v určitej miere a pre určité zastabilizovanie a vyrovnanosť našich hormónov, je dôležité, aby sme budovali kvalitnú svalovú hmotu, redukovali tukové zásoby v miere, keď je to pre nás ešte bezpečné a keď to robíme hlavne radi. www.kamilmachalek.sk je celá ponuka mojich služieb. Pozrite si, ak nájdete niečo, čo by sa vám hodilo. Som tu pre všetkých vás, ktorí pozerajú tieto videá a ktorí chcú so sebou niečo spraviť, no nevedia, akou cestou sa vybrať. Na Instagrame som Kamil Machálek a aj budem. Pozdravujem všetkých vás, prajem vám príjemný, pekný, úspešný týždeň a dôležité je aj povedať, robte to, čo vás baví, aby ste vydržali a keď vydržíte, dosiahnete to, čo si stanovíte a budete úspešní. Ahojte, čaute.